Je piatok 4. september, vitajte pri správach. Ešte stále v úvode informujeme o korone. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných až 10 833 ľudí, z toho len u 96 sa potvrdili pozitívne výsledky. Ďalšie čísla 522 a 39 hovoria o počte hospitalizovaných a napojených na respirátory. Bohužiaľ, ďalší traja zomreli. Epidemiológ a člen krízového štábu Predrag Kohn včera vyhlásil, že koronavírus sa môže dostať aj do škôl, pretože nepozná hranice a podľa jeho slov vraj najviac nedisciplinovaní, čo sa týka nosenia ochranných rúšok, sú stredoškoláci. Dnes na to zareagoval minister školstva Mladen Šarčević, ktorý uviedol, že inšpekcia rezortného ministerstva bude kontrolovať stredné školy a žiacke domovy. Upozornil, že riaditelia škôl, ktorí nerealizujú opatrenia podľa pokynov vlády, budú odvolaní. Pre RTS Šarčević zhodnotil, že sa prvý týždeň v novom školskom roku skončil bez väčších problémov, ale dodal, že je potrebné brať oznámenia epidemiológa Kohna vážne a že zodpovední sú riaditelia škôl. Stredoškoláci sú adolescenti a také správanie je v ich povahe, ale dospelí by nemali povoliť také správanie v terajšej situácii, upozornil minister. Americký prezident Donald Trump sa vo valnej pracovni stretol so srbským prezidentom Aleksandrom Vučičom a kosovským premiérom Abdullahom Hotim a zúčastnil sa aj ceremoniálu podpisu zmluvy medzi Belehradom a Prištinou, oznámil Bielý dom. V oznámení sa však neuvádza obsah dokumentu, ktorý podpísali obidve strany. Po skončení stretnutia v Bielom dome Vučič a Hoti mali na pláne osobitné stretnutia s americkým ministrom zahraničných vecí Mikeom Pompeom, uvádza Hlas Ameriky. Takmer pol roka všetci zamestnaní zo staropazovskej obce, ktorí ako dopravu do práce využívajú medzimestské autobusy, mali problém, pretože dopravný podnik Lasta Sriem jazdil podľa sobotnejšieho grafikonu. Linky teda boli zredukované. Začiatok školského roka vyžadoval, aby sa pripravil nový plán odjazdu autobusov a od začiatku septembra môžu aj zamestnaní, aj školáci využívať už niektorí z 220 denných spojov, avšak musia dodržiavať určité pravidlá. Z dopravného podniku poukazujú na to, že boli prijaté všetky preventívne opatrenia. Hlavným z nich je povolený vstup do autobusu iba s ochranným rúškom. Cena mesačných lístkov sa nemenila už 8 rokov. Školáci sa 1. septembrový týždeň mohli voziť zadarmo a s ohľadom na nový systém v školách žiaci za jeden mesiac budú platiť len 50% ceny z mesačnej karty. Kultúrna relácia na programe RTV Stará Pazova, ktorá sa vysiela každý piatok o 17. hodine a volá sa Kultúrna dimenzia autorky Andželky Mali, dnes oslavuje 43. výročie od vzniku, teda od prvého vysielania na vlnách vtedajšieho rádia. Autorka vyše 4 decénií informuje o kultúre tohto kraja a prezentuje ju. Koncom februára tohto roku sa v divadelnej sále konalo sviatočné jubilejné 2000. vysielanie, ktoré bolo odvysielané naživo a toto vysoké číslo potvrdzuje, že kultúrna dimenzia má svoj zmysel a že naše prostredie je bohaté na rôzne podujatia. Dnes si pripomíname 43 rokov od vzniku a presne 2027. vysielanie, v ktorom hosťovali členka Národného súboru Kolo Biljana Velimirovičová a Anna Anastasová zo Starej Pazovy, ktorá získala štipendium vo Švédsku, kde bude študovať ďalej potom, ako absolvovala Fakultu dramatických umení v Belehrade. V nedeľu 30. augusta sa v sieni Slovenského vojvodinského divadla v Báčskom Petrovci konala predpremiéra predstavenia, ktoré sa hralo v slovenčine. Išlo o hru Profesionál od vynikajúceho srbského dramatika Dušana Kovačeviča, ktorú ako režiséri spracovali Richard Sanitra a Ján Chalúbka. Asistentkou réžie bola mladá talentovaná Svetlana Gašková z Kysáča. Hlavnú postavu Luku Labana, policajta na dôchodku, stvárnil Zdenko Kožík zo Starej Pazovy a úlohy Teja, spisovateľa a vydavateľa, sa ujal Braňo Čeman z Kysáča. Hra podáva kritický obraz spoločnosti a nejedna replika z predstavenia vďaka svojej geniálnej a vtipnej výstižnosti zľudovela. Predloha je nadčasová a v každom novom spoločenskom kontexte, respektíve režime, potvrdzuje svoju aktuálnosť. Premiéra sa bude konať v nedeľu 6. septembra v Slovenskom vojvodinskom divadle v Báčskom Petrovci o 20. hodine.
Počas víkendu nás poteší pekné, jasné počasie, slnečno by malo byť po celé obidva dni. Teploty sa budú pohybovať od 16-18 až do maximálnych 28 či 30 stupňov. Rovnako obidva dni slabý vietor z východu. Ešte meninové blahoželanie dnes patrí všetkým Rozáliám a Ráchel. Zajtra oslavuje Budislava a v nedeľu Alica a Boemil. Všetko najlepšie. My vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.